čo mi vadí na Bratislavčanoch? Je to úplne iná mentalita ako mi na Liptove, hej. Príde blabák do Tatier z jednou paštíkov a si myslí, že to vyhral. Donesie 100 eur a vráti sa 90 iný. Je to ako keď príde Pražák s jednou konzervou, to je to isté. U nás je to Bratislava, hej. Strašne sú dôležití namyslení, ako keby boli nejakí páni sveta. Ja sa určite necítim ako pán sveta. Keď príde Bratislavčan na drahom aute, on ti to dá riadne pocítiť. Staráš sa o nich a nechá ti 50 centov tringelt, tak o čom to je? O čom to je? A bude sa robiť dôležitý. Vy nemáte halušky? No jasné, že máme halušky. A ja by som si kľudne dala aj také brinzové halušky dneska. Poď si ich urobiť. My sme iní pre nich a oni sú iní pre nás. To je celé. Petrška, ne? Ale už s tými blavákmi furt. A ako čašník si aj psychológ? Myslím si, že čašník nie je psychológom, ale je psychiatrickým pacientom. No to je fajn vo, slan vo, liptovsk vo. To mi tak na Liptove, v tých ovcách. Liptovské nárečie je také mekučké, ľubosmušné, ľm, ňm, ňm, áno. Áno, skôr áňo. Daj ešte zo pár príkladov. Liptovčiny, veď ma neondej, lebo to tu zondím, dobre? Jahaj, tak vo to. Slaninka už za chvíľočku bude a pripravíme si do kapusnice slepú kuru. Slepé kura? Slepé kura podľa mňa nemá oči. U nás na Liptove je to špecialita, my to varíme aj na štedrý večer. Takže do plnky som dal 5 starých rožkov, troška mlíka, 2 vajíčka. Ne, ja liptovské jedla až tak moc neobľúbujem. Na Liptove dobre, na Liptove zdravo. Aj na Orave, aj v Stupave. Všade je dobre. Všade je veselo. Juchuchu.